Je pondelok 15. januára, sme ešte stále v Moskve na stanici Jaroslavskaja. Máme za sebou s Martinom 3 dní pomerne intenzívneho chodenia po Moskve, ale teraz prichádza ten veľký moment. Vy už vidíte to, čo vidíme aj my. Nástupište číslo 1 a cieľ Vladivostok. No a ja som na tejto ceste spolu s Martinom Navrátilom. Martin, čau. Ahoj. Sme sa už tak trošku nalodili do toho vlaku, že áno. Presne. Tak nám povedz, kam smerujeme. No, smerujeme do Vladivostoku, ale s tým, že celú cestu rozdielame na niekoľko častí. Ideme po stopách Československých legionárov a najbližšia zastávka je Jekaterinburg. No, ako vlastne vyzerá taká cesta na Transsibirskej magistrále? Taká cesta, poďme sa pozrieť, ako to celé vyzerá, ako vyzerá ten vlak a to viac menej celé to napovie, ale celá cesta až do Vladivostoku trvá takmer 7 dní. 7 dní. My si teraz spravíme takú, zatiaľ iba skratku, pôjdeme do Jekaterinburgu, že áno, čo budú 2 dní, takže budeme to testovať, či to vlastne prežijeme vôbec v tom vlaku. Prežijem. No ale my vám ten vlak teraz ukážeme, ako vyzerá, takže možno pochopíte, že to prežijeme nakoniec. Poďme na to. Tak práve sme nastúpili do vlaku, postupne sa presúvame cez chodbičku, tam už nás čaká Martin, ktorý nás prevedie zatiaľ iba tak veľmi zbežne tým, ako tento vlak vyzerá, ako to celé funguje. Martin, kým tam ešte prídeme, povedz nám, že ako sa vlastne na taký vlak nastúpi, ono to asi nie je tak jednoduché ako u nás, že nastúpiš do vlaku. No nie je to zase až tak jednoduché, potrebuješ mať samozrejme lístok, ktorý si za chvíľku ukážeme, musíš si samozrejme robiť dopredu rezerváciu a prísť na železničnú stanicu približne tú hodinku pred a s tým, že 3 čtvrte hodinu je potom pristavený vlak, aby to malo nejakú štávnu kultúru. No, tu nás čaká samovár, to vám potom ukážeme, ako funguje skôr. Ako niekoho pustíme, to nám zabíde. No a teraz vôjdeme do chodbičky a ukážeme si vlastne prvú triedu, lebo máme vo vlaku máme vlastne prvú, druhú a tretiu triedu, tak to by sa dalo povedať, že my sme v tej druhej triede, to je vlastne uzatvárateľný kúpe s dvoma postelami a tá tretia je vlackárny, tam je zase otvorené kúpe, takže my sme si dovolili trošku niečo lepšie, s tým, že tu máme potom aj samotný rozvrh, ako to vôbec celé, jak ten vlak ide, a s tým, že v ruských vlakoch sa po celej dĺžke až do Vladivostoku riadi podľa moskovského času. No a my tu máme už nejakých aj spolubývajúcich, takže my budeme cestovať štyria, ale môžeme si to ukázať vlastne v tom trošku ďalej, no. Trošku ďalej v tom kúpe, ako to nerušili. Celé vyzerá, aby sme tak nerušili. Tento je absolútne voľný, tak nech si to ľudia dokážu nejako čo najlepšie zasvieť, predstaviť. Takže máme 4 postele, čo je však veľmi zaujímavé, že nie je to len, že voní to čistotou. Máme uteráčik, čisté postelné prádlo, plachta, vankúš, odkladací. Tam sa nespí hore, že? Tam zem bude ešte ďalší jeden, taký tenší niekto. Máš odkladací priestor a keď vôjdeš trošku aj donútra, tak aby mali aj predstavu, že máme teda aj svetlo, čo možno pre niekoho vyzerá tak nejak zvláštne, o slovenských vládoch to nemáme, a potom máme aj televíziu, aby bolo nám spríjemnené. No, ono to nevyzerá tak úplne zle a nekomfortne, ale treba povedať, že toto je vlak číslo 2 však, a keď sa bavíme o číslach vlakov, tak tam je v tom Rusku s tým spojená taká jedna malá zaujímavosť. No tá zaujímavosť je spojená s tým, že vo vlaku, aby si ľudia vedeli správne vybrať vlak, čím je číslo menšie, tým je kvalita vlaku o mnoho väčšia. Čiže dvojka je veľmi dobrá, napríklad sú aj vlaky číslo povedzme 120, povedzme tých okolo tých 70 už to číslo už je tak, že vyslovene tak na hrane nejakého komfortu a väčšinou to je ešte z čias Chruščova. Ten zase rozdiel medzi tou dvojkou a zase nejakou 70-kou nie je až taký veľký. Tak a teraz nám ešte povedz o tom, ako sa vlastne kupuje ten lístok. Ono si mnoho ľudí myslí, že to je veľmi komplikované a ťažké sa na takýto vlak dostať. Tak ako to je teda? Nielen, že je to veľmi jednoduché, je to samozrejme veľmi lacné. Treba ísť na oficiálnu stránku rzd.ru. Lístky sa kupujú 40 dní predtým, alebo si už môžeš kúpiť 40 dní predtým. Navolíš si teda samotnú trasu, dáš údaje z pasu.
Dokonca si môžeš niektoré lístky kúpiť aj na bratislavskej vlakovej stanici. No a takýto lístok, povedzme do Jekaterinburgu, čo ideme 2 dní, stojí nejakých 70 eur v tej najlepšej triede. A povedzme, keby niekto chcel cestovať to najlacnejšou triedu až do Vladivostoku, tak povedzme, lístok do Vladivostoku pri dnešnom kurze stojí približne 140 eur. No a toto je inak môj lístok, na ktorom ma nazvali, že M. Novotná. Teda môžem atestovať, že teda ruské orgány ma pustili na palubu tohto vlaku, napriek tomu, že nie som žena, takže veľmi sa tomu tešíme a budem vám s Martinom prinášať ďalšie správy až cesty, teraz už ale ideme spať. Dobrú noc. Dobrú noc. Tak už máme útorok ráno, ako vidíte, prechádzame pomaly zasneženou ruskou krajinou, ktorá vyzerá úplne ako z mrázika. No a aby ste vedeli, že to nie je až také veľké utrpenie, ako nám mohy píšete, tak Martin nám prezradí, že ako to vyzerá také štandardné ráno. Tak štandardné ráno, podľa toho, ako si ho samozrejme spravíš, tak v reštauračnom vozne sa o teba veľmi dobre postarajú. Môžeš si dať takéto vajíčka s kôprom. Kôpor je tu súčasťou absolútne každého jedla. Aj dezertov mám obavu niekedy. Ja som si dal také zase tradičnejšie ruské raňajky a tým je teda kaša s maslom, ovsená. Úplne inak chutí ako u nás. Čierny chlieb, čaj a za chvíľku mi ešte príde káva s prasom a to tak som na ňu zvedavý. Dobrú chuť. Privíde nášho putovania už takmer za nami. Práve teraz má naša transsibírska magistrála alebo železnica takú krátku prestávku niekde pred Permom. Sme už prešli pomerne slušný kus Ruska. Martin, ako často zastavuje tento vlak? Vlak chodí tak za deň nejak 5-krát, 6-krát a presne asi aj toľko zastavuje počas dňa na 5, 6-krát, niektoré vlaky dokonca aj 7-krát na rôzne zastavky, niekedy zastaví na 2 minúty a niekedy zastaví dokonca aj na hodinu a pol. Počas tej prestávky sa čo dá vlastne robiť? Vidím, že viacej ľudia chodia fajčiť. A dá sa aj nakupovať, pozerám, že? Dá sa aj nakupovať, alebo trošku pre trošku aj svoje údy natiahnuť. A čo vidíš tam aj dole, tak tam sa teraz, keďže je zima, aj predáva jedlo. Ak by cestovateľ cestoval počas letných mesiacov, tak sú tu bábušky, ktoré predávajú svoje jedlo, ktoré doma uvarili. To v tých sklenených rakvách? Čo tam majú? Presne v tých sklenených rakvách, len inak to vyzerá v lete, inak to vyzerá v zime, lebo i keď je teraz len minus 7 stupňov, ale vie tu byť aj teda minus 30, tak musí to niekde schovávať. Tak tešíme sa tým minus 30. Náš prvý úsek na Jekaterinburg úspešne pokračuje. Sme po prestávke, ideme ďalej a teraz vám ukážeme niečo trošku ďalej z tohoto transsibirského vlaku. Včera ste mohli vidieť, ako vyzerá naše kupé. Teraz nám Martin ukáže, ako to vyzerá toaleta a záchod. A aj taká malá umývárne, že áno? Aj taká malá umývárne. Budeme kričať, lebo nás asi nebude rozumieť, že tam teda počuť vlak. Takže nielen že klasickú toaletu, ale máme pravidelne vymieňajú toaletný papier, hore aj dole, dokonca aj hore je osvetľovať vstupom, ktorý príjemné. Na ruské podmienky veľký luxus. Si zoberme, že tá toaleta už je tu takto nejakých 18 hodín, stále to chodí a čistá. Tak sa nebude približovať k nej, a? Ale máme takisto aj univárku s tekutým mydlom a pôsobí to celkovo, alebo nie je to vôbec kladlové, voňavé a veľmi príjemné. Tak, a teraz nás čaká cesta na Jekaterinburg, odkiaľ sa vám potom s videami ozveme z ďalšej časti úseku našej cesty transsibirskou magistrálou. Zdraví aj kameraman. Tak ako vidieť, už sme naozaj na Sibíri. Aj našim oblečením, aj tým snehom, ktorý je za nami, je tu nejakých 50 cm. To už je trošku väčší rozdiel pri tomu, čo bolo predtým v Moskve, kde bolo toho snehu naozaj málo. Máme nejakých minus 17 stupňov a bude sa to vylepšovať, prituhovať zo dňa na deň. Nachádzame sa na jednom veľmi zvláštnom mieste, ktoré bolo dlhé roky utajované, minimálne do roku 1991, kedy padol Sovietsky zväz. Toto mesto má taký poetický názov, že Akadem Gorodok v ruštine, čo v našom jazyku znamená niečo ako akademická dedinka. Bol to vlastne taký pokus Sovietskeho zväzu o zhromaždenie všetkých vecov, dôležitých vecov veľkých mozgov na jedno miesto, uzavreté a chránené, aj nie tak pred nimi samotnými, ako pred tými zvonku, lebo tu mali tie veci obrovské výhody, lepšie jedlo, lepšie bývanie, skrátka všetko lepšie v Sovietskom zväze, čo bolo tu. Je to naozaj zvláštne miesto uprostred lesov a bola to vlastne taká reakcia na americký Silicon Valley, preto to vlastne tak trošku smiešne prezýva aj Silicon Forest, teda silikonový les.
Ten tu úplne tak nie, je to úplne klasický, normálny prírodný les. A vtedy, keď to vzniklo, v roku 1957, tu žilo 60 tisíc vedcov. Teraz tu žije 100 tisíc ľudí, teda taká Petržalka. A stále je tu niekoľko desiatok rôznych vedeckých inštitútov. Takže neexistuje len Silicon Valley, existuje aj Silicon Forest uprostred Sibíry. Dobré ráno z Tomsku, máme tu príjemných minus 40 stupňov. A aby sme vám predviedli, ako takých minus 40 stupňov reálne vyzerá, tak sme si pripravili pre vás vriacu vodu, ktorú nám Martin nalieje do pohára. A vyhodí do vzduchu. Takže, príjemných minus 40. Tak, nachádzame sa v Krasnodarsku, na Sibíri. A sme tu pri pokladni v železničnej stanici. Tak Martin, tu je taký jeden možno dosť často rozšírený mýtus, že keď si kúpiš lístok na Transsibirskú magistrálu v Moskve, tak až do Vladivostoku vlastne na tom jednom lístku môžeš prejsť celú tú trasu a vystupovať si slobodne, nastupovať si slobodne, ako sa ti zachce. Je to tak? Vôbec to tak nie je. Jedine keby niekto chcel prejsť z Moskvy do Vladivostoku na jeden záťah, vtedy áno. Ale väčšinou každý cestovateľ chce spoznať jednotlivé ruské mesta, tak si navolí povedzme Moskva, Jekaterinburg, Novosibirsk a tak ďalej. Čiže cestovateľ musí si kupovať lístky na jednotlivé úseky. A takže takto to funguje. Takže nefunguje to tým spôsobom, že si kúpim a môžem si vystúpiť hocikedy. No, možno by mali naši diváci predstavu, že koľko stojí taký jeden úsek jednej trasy, tak ako to asi je? Všetko závisí, ako sme si už v predchádzajúcom videu hovorili, od čísla vlaku. Čím nižšie číslo vlaku, tým nie len lepší vlak, ale trošku aj o niečo drahší. Lenže dneska ruský rubel je veľmi nízky, čiže povedzme taký úsek, čo sme išli vlakom číslo 2, sme išli Moskva, Jekaterinburg, tak ten stál na naše približne 70 eur. Hovoríme o ceste, ktorá trvala približne 28 hodín. V prvej, respektíve v druhej triede. Ak teraz sme išli napríklad vlakom číslo 70, sme išli na úseku vlastne z Novosibirsku smerom do Irkutsku, čo je už tiež okolo 30 hodín v druhej triede, čiže uzatvárateľné kupe, tak tento lístok stojí približne 65 eur. Čiže ten rozdiel medzi triedami čísla vlaku nie je zase až taký vysoký aj vďaka tomu vysokému alebo lepšiemu kurzu rubla. Z Krasnojarsku do Irkutsku, ďalší úsek Transsibirskej magistrály, už sme vás s Martinom hovorili, že čím vyššie číslo vlaku, tým nižšia kvalita. Tak Martin, teraz sme čísla 70, tak ako sa líši kvalita tohto vlaku? Tak kvalita... v dvojke, ktoré sme ukazovali. No, vo vlaku číslo 70 je absolútne všetko to isté, len to pôsobí veľmi jednoducho, ošumtele a vyzerá to, ako keby to boli sútravie ešte šťast samotného Brežneva. Takže v tom, že taká istá toaleta, taká isté kohutíky, také isté kúpe, také isté zariadenie, len je oveľa jednoduchšie. Tak našťastie toto video nemá pachovú stopu, takže nie je cítiť ako veľmi kvalitne voní tento záchod a my sa radšej teda preto presunieme niekam inám. Tak poďme do chlubičky. Máme samovar, to je vlastne na horúcu vodu. Tá staršia generácia si ešte pamätá, že samovary boli v jednotlivých kúpe, ale to už nie je. Čiže tu si dám horúcu vodu do kávy, na čaj a tu práve potom dežurnej si môžem kúpiť také tie základné aj potraviny. Tak a je tu možné piť alkohol, Martin? Alkohol, ten čo si z tých donesieš alebo nekúpiš na staniciach, tak nemôžeš, ale v jedálenskom môžeš. Avšak samozrejme predáva sa vyslovene na čierno, že na tých staniciach niekedy za tebou príde, že vodka, pivo a tak ďalej. Takže keď máš svoje vlastné zásoby, sú na to trošku alergický, ale v Rusku sú teda tri zákazy, ale s prižmúrenými očami. A takisto ako to bolo vo vlaku číslo 2, tak každý vlak má napísané číslo vlaku, odkiaľ, kam ide, má samozrejme napísané čas v moskovskom, trasu, kilometre a koľko tam v tom bude stať. Ešte raz opakujeme, že tie vlaky v Rusku, idem týmto vlakom 8 krát na Transsibirskej magistrále, nikdy nemeškali. Martin, tak nachádzame sa v takom nejakom pomerne veľkom trhovisku plnom čerstvého mesa, ako nám bolo práve povedané. Mňa tam pobavilo, že vonku pred tým trhoviskom sú
stánky, kde majú ovocie vystavené v asi 30 stupňovom mraze. Čo je toto za miesto? My sa nachádzame v Irkutsku na hlavnom bazáre, alebo tzv. Hrinok. A hrinky sú veľmi populárne medzi Rusmi, tým, že tu dostaneš vždy kvalitné veci, či už je to meso, čo je vlastne za mňou, syry, tvaro, pečivo. A práve na Sibíri, alebo v týchto sibírskych mestách, sú viac populárnejšie takéto trhoviska, ako klasické supermarkety, kde ľudia idú za svojimi známymi, ktorí vedia, že tam ten chová meso, tam ten zase robí tvaro a tak ďalej. Tu na všetko, čo tu dostaneš, je absolútne čerstvé. Nachádzame sa v Irkutsku, je tu mrazivo chladno, nie až tak ako v Tomsku, dá sa to trošku lepšie prežiť. A asi je najvyšší čas povedať vám niečo o tom, čo je to vlastne Transsibírska magistrála. A nestojím na tomto mieste úplne náhodou, ten chlapík za mňou za tú celú vec tak trošku aj môže. Ten chlapík bol ruský cár Alexander III, ktorý bol vlastne inšpirátorom a zároveň tým hlavným autorom nápadu postaviť Transsibírsku magistrálu. Ono tu samotnú magistrálu stával skôr jeho syn, kráľovič Mikuláš II, to je vlastne ten cár, ktorý tak veľmi nešťastne skončil v Jekaterinburgu, to sme vám vlastne ukazovali a rozprávali. No a Transsibírska magistrála vlastne nie je jedna magistrála, nie je to jedna železnica, je to sieť železníc, ktoré prebiehajú od Jaroslavskej stanice v Moskve až po Vladivostok. Spolu je to nejakých 9,5 tisíca kilometrov, ktoré prechádzajú od Európy cez Áziu, cez celé ruské územie. A je to sieť, ktorá má ešte rôzne odbočky a rôzne rozvetvenia na Peking, na Mongolsko a na iné miesta na ďalekom východe v Rusku. No a trošku k tým dejinám, bolo to vlastne postavené medzi rokmi 1891 a 1916, teda až cez Prusovú vojnu sa vlastne ukončila výstavba celej tejto magistrály. Stavali ju tak, že prvú časť stavali od Moskvy smerom na východ a druhú, aby sa niekde stredne spojili, zase od Vladivostoku na západ. To sa im aj podarilo a prvé vlastne vojsko, ktoré ovládalo celú tú trasu Transsibírskej magistrály, bolo paradoxne Československé vojsko. V tom čase ešte s veľmi čerstvo narodeným štátom, Československom, s mladým štátom, o ktorom vám povieme za chvíľočku a neskôr. Tá železnica bola v tej neostávanej podobe používaná aj počas rusko-japonskej vojny. Neskôr slúžila paradoxne Nemcom, ktorí hitlerovskému Nemecku, ktoré vlastne tovar z Japonska, z Mandžuska presúvalo smerom do Nemecka a samozrejme za druhej svetovej vojny slúžila sovietským vojskám na zásobovanie práve západných frontov. Takže toľko krátko o Transsibírskej magistrále, ešte vám niečo povieme o tom, ako tu vlastne pôsobili s bielogvardejcami naše československé legionárske jednotky. Vo Vladivostoku a pozeráme sa na ruskú pacifickú flotilu, ktorá tu pred nami kotví v prístave ako na dlani. Martin, v tomto meste skončili po prechode Transsibírskej magistrály naši legionári. Čo tu robili v tomto meste? Chceli sa hlavne sem dostať, pretože odtiaľto sa mali nalodiť, takisto im išiel oproti aj rôzne japonské alebo americké expedičné zbory, ktoré by mali trošku aj pomôcť. No a tu sa teda nalodili, boli tri smery, ktorým sa majú dostať smerom do Československa, ale ten najviac využívaný smer, ktorý nakoniec využili a ktorým sa vydal aj ten podprezeda československých legionárov, Janko Jesenský, tu sa teda nalodili, išli smerom do Japonska, z Japonska potom smerom do Singapuru, cez Indiu, cez Suezský prieplav sa dostali do Talianska. V Taliansku sa nalodili dali sa na vlaky a odišli smerom cez České Budejovice, potom smerom do Prahy. Tak vrátili sa domov. Čím je Vladivostok zaujímavý dnes ako mesto? Vladivostok môže byť pre nás ako inostrancov, ako hovoria Rusi, zaujímavý aj tým, že do roku 1992 to bolo vyslovene zakázané mesto, dokonca aj pre samotných Rusov. Je zaujímavé aj tým, že tu končili ako keby tie výboje smerom na východ. Tu takisto sa vždy Rusi tak ďalej pozerali na ďalšiu časť Ázie, ako je povedzme Korejský poloostrov, potom aj smerom do Číny. A zase z takého bežného, takého cestovateľského hľadiska je zaujímavé tým, že asi to patrí medzi tie veľmi pekné, až dalo by sa povedať medzi tie najkrajšie mesta vôbec na Sibíri alebo na tom ďalekom východe z ruskej časti. No, niekto porovná Vladivostok s americkým San Franciskom, alebo na takých kopčekoch. U teba to obstojí?
A pre mňa osobne, niekto v tom zase sa divák nesleduje nejakú zaujatosť, ale predsa San Francisco sa mi o mnoho viac páči ako Vladivostok a ja to zase až tak neporovnávam. No a Martin, keď hľadíš na tú pacifickú ruskú flotilu majestátnu, teda tu pred nami kotví, tak čo, bojí sa jej? Nie som zase nejak človek zameraný na armádu, ale keď sa pozriem povedzme na čínsku flotilu, americkú flotilu, alebo môžeme zobrať aj tú juhokorejskú, tak vo mne vzbudzuje väčší strach, ale asi nezáleží o tom, aké sú veľké lode, ale čo asi obsahujú. No a keď hovoríme o lodiach, tak ako pokračuje táto naša spoločná cesta, už tvoja individuálna zajtra, povedz. Tak zatiaľ čo ty letíš smerom domov, tak ja sa práve tu nalodím za tou flotilou. Tuto ale nie je teda predpokladané. Nie na túto loď, alebo to by bol jednosmerný lístok.